Čau ti ľudia dnešného videa. Keďže som vám video, kde som sa pokúšal zjesť horálku Dominity veľmi páčilo, rozhodol som sa urobiť takéto podobné ďalšie video. V tomto videu ale nebudem jesť žiadnu horálku, ale ani sladkosť, ale niečo zdravšie. A to banán. Našiel som na internete človeka, ktorý zjedol jeden banán za 11,82 sekúnd. A ja som sa rozhodol tento rekord prekonať. Ak sa pýtate, prečo tu mám dva banány, tak je to z jednoduchého dôvodu. Ten banán by som mal zjesť aspoň do 10 sekúnd, alebo do 11. Skrátka, rýchlejšie ako ten človek. A zjesť tak rýchlo banán určite nejde a na prvý pokus to určite nedám. Takže som spovedal, že zoberieme aj jeden banán a skúsim to urobiť ešte raz. Teda na druhý pokus, takže na to mám celkom dve pokusy. Samozrejme tu mám telefón so stopkami. Mám trošku zmiešané pocity, na jednej strane si hovorím, je to ľahšie, je to jemnejšie ako horálka, ale na druhej strane si hovorím, tých 11 sekúnd nie je úplne veľa, takže mám také zmiešané pocity, ale skúsime a uvidíme. Samozrejme tu mám aj tiež malinovku, čistú vodu a samozrejme sa napijem, nech nemám suché ústa, nech to ide lepšie. Tak, som asi pripravený, mám tu všetku, vodu, banány a tie stopky. Poďme na to. Takže najprv si zoberiem jeden banán, jeden tu odložíme. Teraz si ho olúpeme, ja som to otvoril touto stranou, ale správne sa to má otvárať touto stranou, ja to viem. Keď budem otvárať tento banán, tak to otvorím touto stranou. Teraz som sa trošku pomýlil, ale to je asi skrátka jedno. Takže olúpeme si samozrejme banán. Napíšte mi do komentárov, z akej strany lúpete banán samozrejme. Ako som počul, z tejto strany by to malo byť správne. Ja som to teraz trošku pokazil, lebo som to olúpal touto stranou. Napíšte do komentárov, ako to robíte vy. Takže mám už olúpený banán. A netreba si veci kecať a vrhnúť sa do toho. Mám trošku fakt stres, ako v tej horálky. Ale uvidíme, mám na to ešte jeden pokus. Hej, poďme na to ľudia. 3, 2, 1. Oh shit. Stop. 37,47 sekúnd. Ako reálne som čakal, že to dám aspoň to takých 20 sekúnd, ale 37. Skoro 40 sekúnd. Je to fakt ťažké, je to ťažké to jesť. Myslel som, že to bude ľahké, hlavne kvôli tomu, že to je mekšie ako horálka. Ešte sa radšej napijem a pôjdem na ten druhý pokus a uvidíme, za koľko to dám. 3, 2, 1. Jak? Stop. Teraz som prekonal sám seba 32,64. Predtým to bolo nejakých 37. Je to ťažké, ľudia, čo vám k tomu poviem? Fakt nechápem, ako to ten týpek zvládol, on to naozaj fakt rýchlo jedol a dal 11,84, fakt teraz neviem. Určite túto challenge skúste a napíšte mi, za koľko ste zjedli ten banán a určite mi napíšte ďalšie nejaké challenge alebo ďalšie veci, čo by som mohol zjesť do určitého času a prekonať tak nejaký rekord. Takže ľudia, to bude všetko z dnešného videa. Ak sa vám to video páčilo a ak chcete ďalšie takéto challenge, napíšte mi nejaké tipy vaše, čo by som mohol zjesť do určitého času a tiež dajte na toto video like. A určite dajte tomuto kanálu odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video a tiež nás sledujte na sociálnych sieťach, ktoré máte v popisku videa. Zatiaľ sa majte a čaute.